isto. Mi bolo učiteľa. Oni si zaslúžili. Čo ten Konrad vystrajal, tak to... Teda čo ten Konrad vystrajal, tie brány, tak to bolo neskutočné. To ten pochytal. Mimo šesku.
Dostupte hráčov! Nebude. No aj tento utekám počiaľ. Peťo, nebude večera. Dneska. By som nedal ani raňať. Bene. Dota Bene. Ujraju. Druhá brankárovi. Nepriami druhá nahrávka domov bez dotknutia supera alebo prejdenia polovky loptov. Nepriami kop. Čo sa stane? Ideme hľadať? No, trikrát detenovať. On to pustí proti nemu a on to vypalí. Nebude to... Pozeraj, on to dá proti nemu, on to nedá do bodku, hej. Koľko ti? Tak je rok. Tečovali ste. To sú koketí. Mámu zútočí a je to fíči. Tak tá... To bolo také, to bolo konečne. Už sa s nimi hrajú. To je vyslovená hra. Exhibícia. Nemusíte s nimi hrať, idú skúšať na ne. Tam si ostal. My to isté nie, že všetko do brankára. A tam stal brankár hráč. Robil len ruky, nohy do brankára. Do brankára nie, že to bude. To nebude ani zvoteň. Chycáš. Našťastie my nemáme video mimo týždňa. Dedo, volajú ťa. No. Dva. Vystrel na bránu, vystrel odtiaľ. Majú červený. Zajdu ten prechod do útoku. Treba povedať sám. Ja to ľudia červený vystrel. To bolo pekné, to nemáme na videu. Proti odpo. Krizna, na druhú. Nehaj ho.
šťastie. Bolo pekne. Pravý gol. Prečo nenapadajú, nemajú čo stratiť. Večer bude rande. Základ je proti lopti.
Víš, jenom duchost to zahrať? Tanko, nezdávaj to ešte. Ten poti podám. Sú s lavačkou. Špic, špic, špic. Vybehne prvná Tomes. Vrná späť. Daj go. To nemá jak prihrať. Na, a tlače sa na neho doslova. Ten. Pavuk natiaľ brankára. No. Nahraj. Skús sám, teraz sám. Neurobi, nejde im. Klapka. Nehovor mu, kde ma vidím. On stojí dobre teraz, nehaj ho. Skús. Skúšajte strieľať. Jedna chýba, je to hlavy. To je jedna. Zle, pavu, zle. Nemu. Krížna. Taký zaujímavý, že Pavlík nemá dostať vopku. Rozoverte si hráčov! Dostupte k ním! Každý hráča! Rozohraj! Hraj! Čo má prerušiť? Daj mu teraz, no! Ježiš, kam ide? Vyťahuje. To musí vedieť! Dostupte hráčov!
Teraz ho dostupuješ. On sa nezmení, nekedy sa rekopali. To mi je dalo. Pozdravuj. Áno, pozdravuj. Ale doma, ktorou zjednou si teraz. Dajte mu a skúste rovno. Vy sa dobre nedostanete. Nemáte na to. Dať mu a hneď strieľať. Daj mu. Posúňa. Neopúšťaj sa! Neopúšťaj sa, jedna sa kvôli vodou. No, daj! Skús, no! No! Zle. Otoč, naľavo! Neskoro! Nahrávajte skôr! Pohyb! No, konečne. Hybte sa od seba zadu, pohyb, od seba. Skús, skús! Dano, skús! No, vidíš. Vidíš, ako trvá strieľa na tú bránu si ďalšiu. Je to také ťažké? Však keď... Ne, ne, ne. Ale áno. Uvidíš. Dostupiť! Dostup! Tak ho zavrali. Miloš, rado, rozťahni to! Skús! A vystrel! Ježiš, Miloš! Ostan hráčom! To nedáš! Nehaj! Poď! Skús! Dobre. Ale rozbehnúť sa mal. Rozťaňte to! Rozťaň od seba! Daj si. Ne! Skús! Ešte! Na prs mu šlapol. To bolí. Rukavice. No, to ti moc nepomôže, ale zase... Ale neprecvikujem ti teraz, keď máš rukavice, je pravda. Však to chodí. Poď, vieš! Naspäť! No, sa bolo. Tomáš, ja ti hovorím, ráč sa bolia tvoja lopty.
Hráč ti nepovie proti lopte, čo sa myslíš? Sa boj lopty. Ja to nájdel. Nie, tebe to je normálne. Otoč to druhú, na druhú daj, no jasné. Druhá! Tak ho... A... Vystrel! Vola. Ináč to bola nastrelená, to... Dano, strieľaj ty! Dano, chod ty! Takéto sa môže aj nemusí pískať, to je národnou prvnúšť. Miloš, po dozadu. Po dozadu, stiahni sa trochu. Jeden sa stiahni do kubrane. Hore, Dano, hore. Hore do vienku. Napaliť, stačí trafiť bránu. A po dobrány. Že bráne, čo si myslíš? Dajú už tú loptu, dajú! Čože? Dostupte hráčov, k ním! A poď, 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 Peťo, hraj! Trafil, aspoň smer. No ten smer má dobrý, ale... ten zbytek. Daj ti 3 goly za 10 sekúnd. Dnes keby ešte vystrelil platí gol počas singlu gongu.